Dobrý deň, pani Maziková. Dobrý deň, dobrý deň. Sme radi, že ste si našli na nás čas. No veľmi rada. Áno, vitajte u mňa, vitajte. A privítaj nás u vás v obývačke. Samozrejme, veľmi sa teším. Mám na vás množstvo otázok, i keď ako všetci dobre vieme, budem rád, ak sa vôbec dostanem k slovu. Konečne, nerozprávaj toľko, pýtaj sa, čokoľvek. Začal by som asi tým, že naše diváčky by zaujímalo, aký je váš víkendový rituál? Aký je ten rituál? Pani Maziková? Vychutnali ste si ticho Evy Mázikovej? Tak teraz si aj vy môžete vychutnať novú, lahodnú, 100% arabiku. Edušo Arabika Elegante. Neočakávaná chuť domova.